nachádzame sa na poslednom kole slovenského pohára vo Vratnej doline. Práve si idem dať prvú tréningovú jazdu. V noci padla dosť silná rosa, aj trošku mrzlo, takže bude to trošku zaujímavé, šmiklavé. Trať je hravá, rýchla, taká viac menej bikeparková, takže na záver sezóny príjemné povozenie. Som zhodnotil celkom fajn, boli tam nejaké chyby, ale to je vždy. Skončil som na druhom mieste, trať sa mi páčila, bola taká zaujímavá, rýchla, miestami aj celkom technická. Som spokojný, mali sme tu krásne počasie a bolo to pekné ukončenie sezóny slovenského pohára.